rozhoduje tento duel Duke Farplay a v súlade s pravidlami IIHF Kevin Briganti a Dario Fuchs, ich pomocníci. V tejto chvíli hodený puk, začal sa druhý súboj slovenskej reprezentácie. Bráno ešte prihrával Pospíšilovi. A Šimon Nemec páli šutom, si neboli zdi! Je to gól! Vyhrávame 1-0, využívame presilovú hru a setová vraciame do hry. V takovom priestore ideálne. Skvelá robota od Tomáša Tatara, ten nepustil puk z hokejky, možno táto prihrávka už bola niečo navyše, ale potom vystrelil Šimon Nemec, šutol si nebol. Opäť situácia spoza brány, prihrávka Kudrno, Suchel, Koch, bola to horná žrťka, už sme tu dvíhali ruky a môžeme, gól! Mário Germán zvyšuje vedenie na 2-0. A veľmi dobrá reakcia našej strany po gole prvom. Hneď sme vybehli na nich. K úvodnému úspešnému strelcovi Martinovi Pospíšilovi vyhrávame 2-0. Poďme sa pozrieť, kde skončila táto strela, ten teč Faškarudáša. Sa bude ešte preskúmavať. Ale dôvodom je azda iba to, aby sme identifikovali, či toto bol alebo nebol gól. No, myslím, že gól to nebol, ale všetci prestali hrať. Ale tu si už nakladá na seba, možno až príliš, napokon sme dokázali vyviesť puk a Suchel tam má do kombinácie Kudrnu. Suchel a gól! Nakoniec sme to zvládli veľmi dobre. Ešte v prvej tretine sme dokázali mužstvu Kazachstanu odskočiť na rozdiel troch gólov a dúfajme z našich uspadlo. V jednoduchosti je krása. Myslím si, že od začiatku bol rozhodnutý, že to bude strieľať. Snaha našich dostať sa na puk stále. Sa nám to nedarí. Snažíme sa samozrejme šetriť cíly. Škorvánek inkasuje gól. A práve Asetov, ktorý tam clonil pred brankovom priestore, to zúžitkoval. Tu je moment, ktorý zamrzí. Inkasovaný gól. A dobrá orientácia. Spôsobom Kazachovia zostali na ľadovej ploche vo štvorici v strednom pásme, ale využívame zaváhania. Kelemen sa natlačil pred bránu, bol faulovaný. Budeme hrať presilovú hru, František Gajdor. Faul, ale rozhodcovia boli odhodlaní to posúdiť, tak Libor Udáček. Udáček dáva gól! Nádherne opäť zvládol, tak ako aj v príprave, svoje zakončenie samostatného nájazdu. Prepasíroval puk za brankára Šutova. Vyhrávame 4-1. Myslím si, že tento gól prišiel. Ktorým sme nepohrdli. Trošku sme zostali prekvapení, že máme trestné, ale zoberieme ho všetkými desiatimi. A nechybalo veľa, aby sme dokázali puk zachytiť. Ešte Regenda. Chcel vedome posunúť na Hudáčka. Hudáček rovnako tak pred bránku a šanca, ktorú mal Martin Pospíšil. Ešte prihrávka od Šimona Nemca do rohu. Ďalší puk pred bránu. Gól! Martin Pospíšil síce na druhý krát, ale reparát úspešne zložil. Vyhrávame 5-1. Veľmi kľudne. Môžeme byť spokojní a skúšať si tie veci, ktoré nám zatiaľ nešli. A dotiahnuť tento zápas do víťazného konca. Ležal a to bol Kiro Paniukov. Cingel dáva gól! Vyhrávame. Kaša Cingela iba bezmocne rozhodil rukami. Opäť skvelé periférne videnie Libora Hudáčka a prihrávka, ktorá cez Metálnikova prešla k Cingelovi, ktorý nezaváhal. Puk na modrú čiaru, kde to skúsil a nie zle. Orechov, ale Škorvánek pozorný, teraz si musí rýchlo presunúť betón k naopačnú stranu a inkasuje gól, keďže tam bol dôraz na čuka Kazachstanu. Rozhodca ukazuje, že to je gól, pripísaný Nikitovi Michalisovi. Ale takto nechá dorážať hráča. Môže byť účinný recept. Ako tie individuality na strane Spojených štátov amerických otupiť. Ale tiež sme sa najskôr z víťazstva nad Kazachstanom, ktorý zdolávame